Vitajte pri našom ďalšom videu, v ktorom si ukážeme, ako docieliť dokonalé spojenie fasádnych panelov Unispo bez viditeľných špár a taktiež tip na kreatívnu a originálnu fasádu vášho domu. Fasádny panel si upravíme na požadovanú dĺžku. Na spojenie panelov použijeme silikón a montážnu penu. Nalepený panel môžeme dodatočne pripevniť klincom. Spoje vyhladíme a vytmelíme. Následne aplikujeme náter. A teraz už spomínaný bonus pre vašu kreativitu. Buďte originálni a obzvláštnite si váš dom s našou širokou ponukou šambrán Unispo.